Teploty tomu zodpovedajú, dá sa povedať, leto máme za dverami, bazény sú aspoň teda v širokom okolí a teda na Slovensku pootvárané. Čo bazén v Žarnovici? Dá sa, môže sa kúpať, odkedy a za koľko? No, tak ako bolo naznačené, všetky sú otvorené okrem nášho. Nie je to úplne tak, ale približne áno. Dá sa povedať, tento rok sme sa trošičku opozili vzhľadom na vysokú teplotu vonkajšiu. Nemali sme rozbory vody. Takže museli sme čakať, kým naplníme bazén. Takže aj tento rok samozrejme ideme do toho. Bazén bude otvorený znovu s patričnou finančnou pomocou mesta. To znamená, že mesto naozaj na tej prevádzke podiela sa 50%. To znamená, že veľmi nám pomáha a sme radi, že každý rok túto spoločnú cestu trávime spolu. Takže čo bude teda v tomto novom roku alebo v tomto tak novom období? Začneme tým, kedy hlavne otvoríte bazén? No, tak začíname, alebo lepšie povedané, chceli by sme začať. Dneska sme už definitívne to potvrdzujeme. Otvárame sobotu. To znamená, že keď pozrieme do kalendára, máme... Streda 17. 18. 19. 20. Áno, takže 20. ak sme to dobre napočítali, sobotu otvárame. Tak ako aj minulý rok, takisto aj v tomto roku zostávame na prevádzke. Začíname ráno o 10. a končíme večer o 18. Jediná výnimka je pondelok, keď je sanitárny deň. Vtedy otvárame až po obede, to znamená po 12. hodine, takisto do tej 6. večer. S akými novotami možno? Ľudí oproti minulým rokom teda. Áno, boli slúbené niektoré novoty, ak si naši poslucháči, alebo aj naši diváci, lebo sa dívajú na nás. Áno, takže áno, slúbili sme kadečo, takže ideme pokúsiť sa trošku povedať, čo teda naozaj chceme splniť. No, tak pokiaľ boli voľaké výhrady okolo tejto betonovej plochy, ktorá išla ku sprchu, že tam sú malé kamienky, tak tento raz sme tam dali rohože plastové, keďže nebolo to možné úplne opraviť. Takže s tými drobnými kamienkami sa už ľudia schádzať nebudú, takže ku tej sprche sa dostanú relatívne bez problémov. Ďalej slúbili sme samozrejme po minulom roku teplú vodu. Teplá voda zostáva, to znamená, že aj v tomto roku ideme s vyhrievanou teplou vodou. Predpoklad je, že pokiaľ by bolo takéto teploty, ako sú doteraz, neviem ani na čo by sme to prihrievali, keďže je to naozaj veľmi teplé. Takže dúfam teda, že ak by sa aj počasie zmenilo, nie je problém, dohrievame. To znamená, na tú teplotu by si ľudia sťažovať nemohli. Ďalej, samozrejme, zostali sme na tom. Minulý rok sme slúbili lehátka. Pôvodne sme chceli robiť drevené lehátka. Pristúpili sme ku tomu, keďže sa ukázali veľmi dobré akcie, že tam budeme otvárať normálne polohovateľné lehátka, takže tieto sa budú požičiavať. Máme ich zatiaľ v zakúpených 20. A chceli by sme, samozrejme, pokiaľ sa nám to podarí a osvedčia sa, v prebehu sezóny by sme dokúpili minimálne ďalších 20. A tie lehátka sa budú dať zakupovať, či budú rozmiestnené zadarmo? Áno, nebudú zadarmo. Tieto lehátka sa budú požičiavať. To znamená, keď poplatok bude symbolický, bude to iba 50 centov na celý deň. Pokiaľ by sa ukázala výnimočne vyššia spotreba, ako som povedal, alebo vyššia potreba, tak samozrejme budeme v priebehu sezóny dokupovať. Takže pevne verím, že bude to k spokojnosti všetkých kúpajúcich aj rekreujúcich sa. Dobre, tak toto sú všetky zmeny, ktoré tam nastali. Čo deti? Teda myslím tie najmenšie, myslím teda buď detský bazén alebo vaničky, ako po minulé roky. Žiaľ Bohu, s tým bazénom sme nepochodili u zdravotníkov. Je to problém, preto zostávame na tých klasických vaničkách, s tým, že v tých vaničkách, tak ako aj minulý rok sme začali, bude vždy teplá voda, tie šúchale sa obnovia, to znamená, že tá, ktorá vydržala, tá zostáva. Pokúsime sa aj ďalšiu doplniť na také isté veľkosti. To znamená, že tie najmenšie deti budú mať v dispozícii vyslovene len tieto malé vaničky. Ja si myslím, že ono by to malo stačiť a pokiaľ nájdeme voľakú spoločnú reč s našimi hygienikmi, možno by sme v priebehu sezóny voľačo doplnili. Len tam bol problém vzhľadom na množstvo vody, čo v týchto bazénoch sa používa a na obnovu. Akože musí byť väčší bazén a s cirkuláciou? Áno, musí tam byť cirkulácia, musí tam byť ďalšia chemizácia. A to znamená, že fakticky by sme museli udržiavať dva bazény. Čo teda už nie je to najšťastnejšie ani pre nás. Hlavne finančne. Áno, samozrejme.
No, a v akom režime teda budete fungovať? Teda bude tam, predpokladám, automatický plavčík a je tam vstup v podstate od 0 po 100 rokov a či je tam nejak obmedzenie, že teda od 0 do, ja neviem, 12 rokov musí byť v sprievode rodičov, alebo ako? No, takže zatiaľ ani minulý rok sme to veľmi neobmedzovali. Spoliehali sme na to, že ľudia vedia pochopiť aj našu situáciu. Máme tam samozrejme plavčík aj tohoto roku. To bez toho by sme to aj nemohli prevádzkovať, ale počítame s tým, že ten plavčík by sa venoval tým deťom naozaj na tých 5 rokov. Takže do 5 rokov spoliehame na zdravý rozum rodičov, že Adam prídu aj rodičia s deťmi, tým pádom samozrejme spríjemňa aj pobyt detí a zaistia ich bezpečnosť. Pokiaľ by sme videli, že teda nejaké dieťa príde do tohoto vekového stupňa samo, budeme musieť asi zrejme dieťa obrátiť, žiaľ Bohu, a budeme musieť hľadať minimálne starých rodičov, alebo teda jednoducho dospelého človeka, ktorý bude niesť zodpovednosť za nich. Dobre, to najpodstatnejšie asi, čo zaujíma každého, keď chce niekde takto ísť, a samozrejme čím viac, myslím členov, tak tým viac to zaujíma tých ľudí, teda samozrejme cena. Koľko ho to bude stáť, tú rodinu alebo teda toho jednotlivca tento rok? Nespolieháme, že nakoniec to najlepšie, ale samozrejme, že aj u nás sa, žiaľ Bohu, v tomto roku museli zmeniť ceny, jednoducho to už nešlo, vzhľadom na stúpajúce ceny vstupov pre nás, takže tohoto roku sa odrážame aj na celý deň so vstupom 3 eurá, čo predpokladám pre dospelého, nie je to zasa taká veľká záťaž, že by to mal byť veľké, by som povedal, obmedzujúce až tak, že sem neprídu ľudia. Myslím, že tie 3 eurá sú také ešte na to prevádzkovanie bez minutia oka aj pre nás, takže by sme si vykryli aspoň tie naše náklady. To znamená, to je jednotná suma, ako nemôžem si kúpiť na 2 hodiny za, ja neviem, euro. Predbieha sa, ale dobre. Áno, dobre. Áno, samozrejme. Vždy, tak ako aj po minulom roku, aj tento rok idú na permanentky. To znamená, že ako náhle sa kúpi viacej vstupov, tým pádom klesajú tie ceny a myslím, že ľudia sa potom dostanú do tej úrovne fakticky toho minulého roku, to znamená cca okolo tých 2 eur by mali dostať sa. Obmedzujúce, samozrejme, je počet tých vstupov, ktoré si kúpime. No a ďalšie tie cenové relácie sú samozrejme pre dôchodcov, pre športové kluby, tak ako sme to dávali aj v minulom roku. To znamená, ja ten cenník síce prečítam teraz, ale bude v dispozícii na dverách aj budeme sa snažiť aj na také kľúčové miesta, aj v meste, aj v okolí, v dedinách. Zavesiť, aby si to aj na internete automaticky, aby si to vedeli všetci prečítať. Takže, ak dovolíte len niektoré tie dáta, skúsme teda. Takže, celodenný vstup pre dospelého 3 eur, to je samozrejme včetné DPH. Deti a študenti sú študenti permanentka, to sú 2 eur. Dôchodcovia sú takisto v týchto 2 eurách. Permanentky nám budú vychádzať na 10 vstupov 15 eur a dospelí na 10 vstupov 22,50 eur. Dôchodcovia a invalidi sú samostatná kapitola, ale hýbe sa to v tej úrovni študentov a deti, to sú tie 2 eurá. Zamestnanci školy a žiaci školy samozrejme vstup majú zadarmo. Deti do 1 roku obdobne zadarmo ten vstup. Čo sa nám to objavilo nové, to sú tie lehátka, čo som spomínal. V tom prípade sa vrátime ku tomu cenníku, kde lehátko stojí 50 centov na celý deň. Takže no, ale stále tam nevidím vlastne to, čo som sa pýtal. Ja teda, keď chcem, by som prišiel možno len dvakrát za celú sezónu, za celý rok a chcem tam prísť na 2 hodiny na ten bazén. No, permanentky sú permanentky, ale môžem si kúpiť jednorazový lístok na 2 hodiny a teda lacnejší? Áno, áno. Aj k tomu, na toto sme mysleli a dáme skutočne v nich otváracie dni. Pokiaľ sa príde po pol tretej, vstup je iba 2 eurá pre dospelého. To znamená, že toto je jediná tá výnimka, kde sa teda môže počítať s tým lacnejším vstupom. Ale inak stále kvázi kupujem celodenný lístok za tie 3 eurá. Áno, za 3 eurá celodenný lístok. Ako nemôžem na hodiny a rátať si ceny. Žiaľ, tak toto nejde. To aj by sme museli mať potom jednu kontrolujúci orgán, čo by chodil pozerať, či je tam človek na hodinu, na 2 alebo na 3 hodiny. Mm-hmm.
touto cestou ísť nechceme. Nechcete. No veď to som chcel teda počuť nahlas, že či a ako áno. Toto funguje. Dobre, na záver skúsme teda zhrnúť, aj keď to teda každý rok hovoríme, ale teda zhrňme, čo tam všetko teda nájdú návštevníci, myslím areály a nejaký ten mobiliár, vybavenie toho, okrem bazénu samozrejme. Áno, takže to, čo aj po minulé roky samozrejme dispozícii majú počas celého otvorenia bufet, ktorý teda my samozrejme prevádzkujeme za pomoci firmy Kabina. Tam majú, čo sa týka napojov plus jedál, to sa dozvie návštevník priamo na mieste činu. Samozrejme, okrem bazénu, každý jeden účastník môže využiť sprchy s teplou vodou, plus šatne, prezliekárne. Ďalej, samozrejme, každý môže využiť prostriedky, ktoré sa športové, ktoré sa nachádzajú na škole, to znamená futbalové ihrisko, tenisové kurty, plus samozrejme, pokiaľ bude mať záujem, aj posilňovňu. To všetko je samozrejme za úplatu, to nie je v cene vstupného. Jedine futbalové ihrisko, to je v cene. To znamená, pokiaľ budú si chcieť zahrať rodičia s deťmi, prípadne deti medzi sebou, to futbalové ihrisko po nádherne natretých zelených schodíkoch je stále k dispozícii všetkým kúpajúcim. Dobre, takže na záver už len povedzme, že sme sa celý čas rozprávali o bazéne v areáli Strednej odbornej školy v Žarnovici a že od tejto soboty je vlastne bazén k dispozícii celej verejnosti. Áno, ja samozrejme všetkých návštevníkov srdečne pozývam, no a pokiaľ nebudeme spolu, prajem čo najkrajšiu sezónu, aby nebola tak ako minuloročná, že nás to trochu naháňala zima. Dúfam, že teraz budú len tie pekné dni a ľudia si tie svoje peniaze naozaj patrične u nás užijú. Takže ešte raz, vítajte, ste u nás veľmi vítaní. A ja ďakujem za rozhovor.